tejto časti vám predstavím túto kukučkovú hodinu od firmy Trenkle Domček. Táto hodina je poháňaná kvarcovým strojčekom na baterky. Na ľavej časti hodiny sa nachádzajú prepínače. V pozícii off je hodina tichá, teraz si to ukážeme. To znamená, že kukučka nekúka. Ďalšia pozícia je low. V tejto pozícii kukučka kúká potichu. Potom máme pozíciu high. V tejto pozícii kukučka kúká na hlas. Ďalšie tlačítko je push. Týmto tlačítkom dokážeme posunúť kúkanie o jedno dopredu. V spodnej časti hodiny sa nachádzajú váhy, šušky. V tomto prípade sú len dekoračné, lebo hodina je kvarcová, nepotrebuje naťahovanie. Túto hodinu nájdete na www.kukučkovehodiny.sk.